Priatelia, ako by sa vám páčilo, keby vám poviem, že mám pre vás dom kúsok od centra mesta Dunajskej Stredy, ako vystrihnutý z katalógu. Neveríte? Dokážem vám to. Vedľajšia stavba, dvojgaráž, bazén, výborná dispozícia, super lokalita. Súhlasím, táto nehnuteľnosť je pre náročného klienta. Ale nevadí, buďte nároční, my v All Inclusive Real sme na to pripravení.